Klystýr počas pôrodu? Poďme si zodpovedať pár otázok. Klystýr nemá vplyv na trvanie pôrodu a v žiadnom prípade sa nedáva na začiatku prvej doby pôrodnej. Dáva sa v jej prebehu v závislosti od pôrodníckeho nálezu a kontrakčnej činnosti. Určite vám nezničí črevný mikrobióm. Nedostávate ju 3-krát denne niekoľko mesiacov. Ak má pacientka tesne pred pôrodom stolicu, samozrejme sa na to personál nepozerá, upráce to, aby sa dieťa nenarodilo do stolice a takto sa predišlo infekcii prípadných pôrodných poranení. Žiaden vplyv. Nie, môžete ho odmietnúť. Vy s tým musíte súhlasiť, a ak nesúhlasíte, samozrejme vám nikto nebude nič na silu strkať do zadku. Niektoré sú rady, že 2-3 dní po pôrodne, ak majú eventuálne pôrodné poranenia, nemajú stolicu. Niektoré sa zase cítia nepríjemne, zahambujúco, ak pri tlačení hlavičky zároveň tlačia aj stolicu. Ale ako ja vravím, stolica hovno patrí k pôrodu. Čo nie je odporúčané, nie je zakázané. Dôležité je, čo chcete vy, musíte s tým súhlasiť a ak vy máte pocit, že máte z toho nejaký benefit, tak s tým budete súhlasiť, ak nie, odmietnete to. Máte vy posledné slovo. Ale hlavne si musíte uvedomiť, že vy sa nemáte prečo cítiť nepríjemne. Proste to patrí k pôrodu.